Volám sa Bartolomej Gönci, skrátke Berti. Som majiteľom hradnej zrúceniny Čonkár, okyptený hrad v Kráľovskom Chrumci. Z objektu v roku 2018 boli vidieť len dve steny. Ostatné časti objektu boli pod hrubým nanosom súťového závalu, čo bolo aj dobré, lebo tieto obrovské vrstvy v niektorých častiach 4-4,5 metra hrubé nám pomohli zachrániť ten objekt, zakonzervovať v takom stave, ako sme ho objavili. Ale čím viac sme odkrývali, tým viac bolo pre nás jasnejšie, že malé, jednoduché riešenie tu nebude možné. Museli sme sa preorientovať myšlienkovo na celkové riešenie záchrany toho objektu a nielen časti nad pivnicou. Objavili sme ďalšie tri priestory, ktoré mali dve zaklenuté klamby, ale prepadnuté. Jedna konzolová miestnosť, to znamená, že mal pôvodne hranolový strop so sediliami, s vykurovacím telesom. Toto bolo všetko pod zemou. V roku 2024, vo februári, sa nám podaril ďalší objav. Našli sme pôvodnú hradnú studňu, ktorá bola asi uzavretá spadnutou stenou v roku 1558. Ročne približne odvážame 700 tón sute, s tým, že kameň sa zvlášť separuje pre budúce účely obnovy a záchrany tých korún múriv. Nie je to obrovská práca. Ak sem prídete niekedy do Kráľovského Chrumca, uvidíte, že ten objekt je veľmi silne zastávaný. Sú tu nadmestské komunikácie, parkoviska, všetko už položené na novú pochodziu plochu, nie na terajšiu pôvodnú. Je tu blízko rodinný dom s garážou, ktorú som tiež kúpil a plánujem zbúrať. Takže okrem toho, že sa snažíme zachrániť samotný objekt a zrúcením tohto objektu, snažím sa aj uvoľniť ten priestor okolo objektu, aby jednoducho to, čo tu vytvoríme a čo tu zachránime, bolo aj užívateľné, aj pre turistov zaujímavé. Na základe doporučenia pamiatkového úradu musím mať hlavne spracovaný archeologický výskum objektu, architektonicko-historický výskum objektu a tiež archívny výskum objektu. Keď všetky tieto tri časti budú hotové a čiastočne už sú hotové, tak môžeme pracovať ďalej a hlavne na vypracovanie architektonickej štúdie. Do tejto fáze sme sa dostali v roku 2023, takže architektonickú štúdiu máme spracovanú a schválenú pamiatkovým úradom. Tento rok, to znamená v roku 2024, by sme sa chceli zamerať hlavne na vypracovanie projektu pre stavebné povolenia a získať všetky potrebné povolenia k tomu. Ja nie som odborník na hrady, ani nemám žiadne také vzdelanie, takže ja potrebujem mať odborný dozor a potrebujem mať ľudí, ktorí mi vedia poradiť, ako s tým objektom narábať. A hlavne nechcel by som nič za sebou nechať také, za čo by som sa mal potom hanbiť. A aby to nebola taká spomienka, že Bartolomej Gönci prišiel a zničil jediný hrad v Kráľovskom Chrumci. Ja mám len dobré skúsenosti s pamiatkovým úradom a som veľmi vďačný, že sú takí nápomocní, akí sú. Mám veľmi dobrú pomocnú ruku aj od pána Michala Šimkovica, ktorý je zodpovedný za architektonický a historický výskum. Archeologický výskum vedie Technická univerzita Košice, Peter Tajkov, archeológ technik je Arpad Balog. To sú všetci ľudia, ktorí pomáhajú s tým, aby sme sa s týmto objektom pohli ďalej. Toto je už, ak sa nemýlim, tretí alebo štvrtý ročník, keď už aj konzervujeme z múriva. Za konzerváciu zodpovedá Pavol Markávek z Nového mesta nad Váhom. Ja som fyzická osoba, nie podnikateľ, takže fakticky tieto aktivity sa snažím hradiť zo svojich osobných príjmov. Jediná organizácia, ktorá podporuje aj fyzické osoby v tejto činnosti, je Ministerstvo kultúry. Už trikrát sa mi podarilo úspešne dostať grant od nich, takže veľmi pekne vždy prispeli na archeologický výskum tohto objektu. Vďaka architektonickej štúdii my vieme, že budeme potrebovať približne 940 000 eur na dokončenie tohto projektu. To sú už jednoducho sumy, ktoré ja sám z vlastných zdrojov nebudem schopný vykryť, hradiť. Takže keď budeme mať schválený projekt na prestavebné povolenie, tak to bude asi ten moment, keď budem musieť ďalej premýšľať, že ako zabezpečím tie chýbajúce financie. Pôvodné plány moje, ktoré som tu mal umiestniť svoju vinotéku a svoje vinárstvo, neúplne korešpondujú s predpokladnými, ktoré sú potrebné k tomu, takže samozrejme sú aj určité predpisy, čo sa týka hygieny a jednoducho takéto priestory by bolo nutné upraviť takým spôsobom, ktoré sú neprístupné alebo nepripustiteľné z pohľadu ochrany národných kultúrnych pamiatok. Takže ten môj pôvodný plán tu mať vinárstvo umiestnené asi nebude reálne.
Bol by som rád, keby tu bola vytvorená miestnosť ako informačné centrum pre turistov, ktorí zavítajú do nášho mesta. Máme možnosť v jednu miestnosť využiť ako lapidárium, prípadne ukázať históriu aj mesta, aj hradu Čonkovár a výsledkov výskumu. A na základe architektonickej štúdie máme možnosť vrátiť z dvoch chýbajúcich nadzemných poschodí jedno poschodie, ktoré bude fakticky drevostavba, ale zvýši nám možnosti využitia, takže prípadne väčšie spoločenské akcie, výstavy. Týmto smerom premyšľam zatiaľ. Veľa ľudí očakáva rýchle výsledky, to je asi syndrom tejto doby, ale tieto nehnuteľnosti asi si vyžadujú viac času a pomalejší prístup. Moja kontaktná osoba, pán Pristár z Pamiatkového úradu Košice, hovorí, že tento objekt je už 500 rokov zrúcaninou, ruinou. Keď to tá obnova, záchrana bude trvať o 5 rokov dlhšie, ako by sme si prijali, asi sa tomu objektu nič nestane. Takže určitá pokora je potrebná tomu objektu. A ako som už aj spomínal, jednoducho tiež nechcem tú prácu pokaziť. Bol by som rád, keby to bolo niečo, čo by bolo, na čo by sme mohli byť v budúcnosti pyšní.